pod spoločným názvom Dva pohľady. Ich výstava bude sprístupnená do 10. júla. Muž a žena vraj patria k sebe a to platilo aj v prípade Jany Vanečkovej a Tomáša Turzáka v ich spoločnej výstave s názvom Dva pohľady. Je to môj pohľad, ktorý zobrazuje tú prírodu a tú krajinu a je to pohľad Janky Vanečkovej, ktorá sa špecializuje najmä na tú kresbu a na tú kresbu tých aktov a tú detailnosť. Jana Vanečková, mladá výtvarníčka, ktorá svoju tvorbu rozvíjala pod vedením pedagogičky Iny Dunajovej, sa na výstave predstavila so sériou aktov vypracovaných technikou ceruzy, uhlíka a rutky. Bola som prizvaná ako host, je to len zo pár takých štúdií. Je tam tá inšpirácia takými slovenskými klasickými predstaviteľmi tejto tvorby, Struhárom, Hanulom, a tak som svojsky sa snažila poňať tie ich také významnejšie diela. Tomáša už Poprady poznajú, ide o jeho tretiu výstavu v tomto meste. Jeho posledná prezentácia ponúka prevažne krajinomaľbu so zmyslom pre farebnosť. Týka sa to najmä takého odkazu možno ruských realistov, avšak posúvam to už do také expresie. Čiže je to taký samostatný prejav, uvoľnený, taká trošku gestická malba, už možno trošku práve v tom techniku pastelu a kombinovania. Na spoločnú výstavu čakali dosť dlho a Potatranská knižnica napokon tejto dvojke regionálnych výtvarníkov dala priestor. Jana Vanečková a Tomáš Turzák, to sú také knižničné deti, poznáme ich veľmi dlho, takže nejako sme sa rozhodli uložiť ten priestor na ich plecia. Kombinácia tvorby Jany Vanečkovej a Tomáša Turzáka v jednom priestore nie je o splynutí, ale naopak o prejave dvoch rozdielnych autorov. Sú to ich prvé také kroky do výtvarného sveta. Talentu samozrejme je, lenže talent to je len určité percento úspechu. Dajme tomu 15 alebo 20, dostatok je len tvrdá drina.